Som podcast pán Pethoven a som autorom tohto komiksu a vítam vás v prvej epizóde Kámen kanál. Na Kámen kanál sa budú objavovať nejaké videá zo sveta Kámen, čo je vlastne logické, keďže je to videokanál na YouTube. Môžu sa tam nachádzať videa, kedy ja budem niečo vám chcieť oznámiť, alebo budem chcieť s vami spraviť nejakú súťaž, ako vlastne v tento moment, ale o tom trošku neskôr. Chystajú sa aj nejaké animácie Kámen, toto veľa ľudí chcelo vidieť, takže určite aj tie sa časom objavia. Je tu ešte jeden veľký projekt z Kámen, o ktorom ešte nebudem hovoriť, pretože je stále v plienkach, ale časom, keď ho oznámime, tak bude oznámený na tomto kanáli. Čo podľa mňa ale najzaujímavejšie je, že vďaka tomuto kanálu budete môcť vidieť postavy, ktoré sa nachádzajú v tomto komikse naživo. Málo kto z vás vie, ja viem, že niektorí to vedia, ale tí, čo nevedia, tak napríklad Kámen existuje naozaj, je založený na skutočnom králikovi alebo zajacovi, neviem čo to je zač, za hlodavca, ktorý proste naozaj žije, stále žije chudák ako žije, ale žije. Rigova existuje, týto ju pozdravujem a nech sa nehnevá za niektoré vulgárne slova, ktoré na jej hlavu padajú. A proste takto, tento kanál sa bude venovať všetkým veciam, ktoré sa nejak týkajú Kámen a potrebujú video na to, aby boli vyjadrené. No, začiatkom týždňa tu bola súťaž a ako som slúbil, tak dnes si tu vylosujeme víťazov. Mám tu prichystaný svoj notebook, na ktorom mám nachystaný software, ktorý vám vybere dvoch víťazujúcov, ako som nazval. O čo sa vlastne súťažilo? Tak súťaží sa o 2 trička. Každý jeden víťaz dostane jedno a prvý víťaz dostane originál zaramovaný komiksu, ktorý ste zdieľali. Spolu aj s potom zvenovaním, ktoré tam z logických dôvodov ešte nie je napísané. No a víťazmi sa stávajú... Takže tričko a komiks získava Ivana Evanescence, trošku bláznivá, snáď som to dobre prečítal, gratulujem. A samotné tričko vyhráva Matej Macejko Vojtko, ktorého poznám osobne a ty hajzel, ty si to nemal vyhrať, ale vyhral si, takže si to užívaj. Víťazi nemusia nič robiť, skontaktujem ich, dám vám informácie čo a ako, na veľkostiach sa dohodneme aj na komikse všetko. Ako vravím, čakajte, ja vám napíšem na Facebooku správu a všetko k vám dojde.